Vítame vás v industriálnom parku Dubnica nad Váhom. Dnes sme sa tu stretli spoločne s pánom Moravcom, ktorý je technickým manažerom pre industriálne portfólio spoločnosti CBRE Slovakia. Komplexné a inovatívne riešenia nám umožnili nielen zvýšiť efektívnosť pri vstupe a výstupe, ale tiež vďaka autonómnemu procesu odbavenia návštev minimalizovať čas návštevy strávený pri registrácii vstupu do objektu. Klient využíva naše služby komplexného integrovaného facility managementu a zároveň už aj technologické riešenie ako elektronická recepcia a vzdialený dohľad Space. Tieto produkty boli implementované ako nástroj na redukciu ľudského faktoru a automatizáciu a digitalizáciu procesov vstupu a výstupu z areálu. Celej implementácii predchádzala bezpečnostná analýza a posúdenie rizik z viacerých aspektov, ako je ochrana pred požiarmi, ale aj časová efektívnosť a v neposlednom rade redukcia finančných nákladov. Na základe všetkých pozitívnych záverov sme klientovi predstavili návrh režimu procesov jednotlivých areálov, vrátane komplexného autonómneho riešenia spolu s inštaláciou súboru technológií, vďaka čomu sme zabezpečili výraznú úsporu nákladov, pohybujúcu sa na úrovni cez 30 %. Prostredníctvom kamier určených na čítanie evidenčných čísel vozidiel môžu nájomcovia, ktorí sú zaznamenaní v databáze, pohodlne bez zastavenia vchádzať a vychádzať z objektu a sú automaticky prihlásení a zároveň odhlásení zo systému evidencie osôb. Vďaka vzdialenému dohľadu jednotlivých technológií a videoanalýze prenášaného obrazu z kamerového systému dokážeme vyhodnotiť promptne situáciu a zabezpečiť intervenciu. Vďaka spolupráci s M2C sme dosiahli úsporu času, financií a zároveň sme zvýšili pohodlie našich nájomcov.